Priatelia, ahojte. Dnes máme v pláne navštíviť Ochtinskú aragonitovú jaskyňu. Jaskyň takéhoto typu je vo svete minimum, konkrétne 3. Jedna je v Mexiku, druhá je v Argentíne a tretia, ako jediná v Európe, je u nás na Slovensku. Taktiež je zapísaná aj v UNESCO. No a jedna z prvých otázok ráno našich chlapcov bola: Tati, čo je to aragonit? Aragonit je minerál, ktorý patrí medzi kryštalické formy vápenca. Tento vápenec má typickú ihličkovitú štruktúru a využíva sa hlavne v šperkárstve. K jaskyni sa z parkoviska dostanete asi za 2 minútky a pred samotným vstupom sa môžete pokochať aj krásnym výhľadom na okolitú krajinu. Hey, do you remember we said hello? And you asked me about my Levi's t-shirt. Said you are a friend of mine. My, oh my, you must have saved me about 1,000